Tak som sa pustil trošku do sliviek. Takto mám ostrihanú slivku. Všetko, čo mi rástlo vnútri, som v podstate vyberal a otváral som to, čo mi išlo dovnútra, som to otvoril na vonkajšok. Tak. Tuto mám ďalšiu, tiež už ostrihanú. Ešte trošku vytriedím tie konáre, lebo ich tam je veľa. Tak, nechcel by som moc zakracovať, aby sa mi to zase nerozvetvovalo, takže uvidím.